Jediným učiteľom hodným toho mena je ten, ktorý zbudzuje ducha slobodného premýšľania a rozvíja cit osobnej zodpovednosti. Aj to bol jeden z výrokov Jána Amosa Komenského. Práve na jeho narodenie 28. marca pripadá Deň učiteľov. Aj mesto Holíč pri tejto príležitosti pripravilo slávnostné stretnutie s pozvanými pedagógmi v Kultúrno-osvetovom centre, ktorí boli ocenení za dlhoročný prínos v oblasti školstva. Osobitnú vďaku im vyjadril primátor Zdenko Čambal. Ďakujem vám všetkým a nielen oceneným, ďakujem všetkým prítomným za prácu, ktorú vy nakladáte, pretože mesto vás naozaj potrebuje. A niekedy teraz viacej ako kedykoľvek predtým. Aby sa mládež vzdelávala a popri tom nachádzala aj plné vyžitie svojich vlastných intelektuálnych a mentálnych kapacít, nesmierne vás potrebuje. Vediete ju nielen v schopnosti prijímať informácie, nasávať učivo, ale zároveň ich učíte učiť sa. To je ten základný princíp vašej dosť zložitej a ťažkej práce. Vážení učitelia, zdalo by sa, že slová sú málo, ale vidím na mnohých z vás, že opak je pravda. Patríte ku generácii, ktorá má pevné morálne zásady. Vaše myšlienky sú etické a vaše srdcia naozaj bijú pre prácu, ktorú ste si zvolili. Možno ste boli pre ňu vyvolení, pretože na začiatku každého veľkého rozhodnutia stojí vždy vnúknutie. Bodaj by vás nasledovali generácie rovnako odhodlaných a obetavých učiteľov. Ešte raz veľmi pekne ďakujem. Za zásluhy o rozvoj školstva v meste Holíč bolo spoločne ocenených 15 pedagógov z obidvoch základných škôl, špeciálnej základnej školy, spojenej školy, základnej umeleckej školy a materskej školy Lúčky. Po zápise do pamätnej knihy prijali ocenení pedagógovia od primátora aj vecné dary. Ja robím teda na spojenej škole majstra odborného výcviku s tým, že v podstate celý život pracujem v poligrafii. A tieto skúsenosti, ktoré mám, tak snažím sa zúžitkovať a odovzdať mladým. To bolo pre mňa aj také východisko, keď som sa rozhodoval, či pomôcť aj v meste Holíč, teda mňa teší to, že na Záhorí vznikal pred 13 rokmi, vznikal tento odbor a na základe toho som vlastne sa potom aj do toho školstva ako zapojil a je to taká výzva a samozrejme mám veľmi dobrý pocit z toho, keď niečo sme aj v živote dokázali a môžeme to odovzdať tým mladým a je to pre nich taká motivácia. Keby aspoň docelali toľko, čo ja, tak bol by som rád. Tak vlastne od malička som sa chcela starať o deti, vždy som ich mala rada a vedela som hneď, keď som mala ísť teda vybrať si strednú školu, hneď som vedela, že chcem byť pedagógom, starať sa o deti, vychovávať ich, učiť ich. Učitelia majú v našej spoločnosti nezastupiteľnú úlohu vzdelávať a vychovávať generácie mladých ľudí a pripraviť ich na pracovný život. O to viac je významným počinom pedagógov vyformovať zo žiaka či študenta slobodne a zodpovedne mysliacú osobnosť aj v dobe moderných technológií a sociálnych sietí. Aj keď to učitelia nemajú v ich profesii jednoduché, vždy sú vďační za každé dobré plody svojej práce. Je veľká vzprúha pre nás to, keď po skončení treba z 4-ročného maturitného obdobia príde za vami žiak, ktorý bol aj keď trošku taký, bych povedal, že nie je moc najlepší alebo nepatrí medzi najlepších, ale príde a poďakuje sa za to, že sa cíti byť, že sme ho formovali, aj keď bol taký trošku krivší, ale sme ho vyrovnali v tých miestach, ktoré boli potrebané. Ja si najviac cením asi to, keď sa deti na vás usmejú, majú radosť každého dňa, ktorý trávia s vami. Mám veľkú radosť z toho, keď sa deti tešia do školy a do školského klubu, keď sa spolu hráme, zabávame, trávime čas športovými aktivitami. Aj my si môžeme počas dňa učiteľov spomenúť na tých, ktorí nás viedli počas školských rokov a v duchu im poďakovať za ich čas, pomoc či trpezlivosť. Pretože každý učiteľ si to jednoznačne zaslúži.